Takto pri tom hokeji ja sa dosť divím, že prečo v tom našom tíme reprezentačnom hokejovom nehral Jerry. Prečo ho ten kokot nejaký nezavolal? To je jedno kam v podstate, brácho. Či v bráne, v útoku, v obrane, alebo puk. On má k tomu taký vzťah, jak všetci tí naši hokejisti. Má to piči, nevie to, nebaví ho to a tešil by sa, že išiel na výlet kam do zahraničia. Kde sa to hralo? V jakej krajine? V Nemecku! Tam ďaleko! Hovorím, Jerry by bol optimálny hráč hokeja. A neviem, kam to už môže ísť nižšie, aby také mužstva, jak slovenské, akože uspeli. Ja neviem, musia podľa mňa tam doplniť nejaké nové krajiny, tam budú mať svoje mužstva hokejové. Ja neviem, Mongolsko, Severná Korea, Keňa, alebo Islamský štát. Však to je skoro to jedno, ne? To sú také, vieš, všetko sú to také typy, čo si vedia zo seba vystreliť a... Ne, ale tak si predstav, že nejaká Severná Korea alebo ISIS by tam mali ten tím svoj hokejový. Poprvé by sme mali konečne šancu nad niekým vyhrať, ale mnohé tie slovné spojenia by zostali úplne, že iný charakter a nádych. He? Taký, že slovné spojenie. A toto bol bombový útok. Neviem, či by to mali odvahu ešte hovoriť tí moderátori, lebo raketový nástup. Chlapci dali raketový nástup. A už Severokorečania, už by tam ten oný Kim Ir-sen, či jakým zmrt. Rozstrieľali nás, aj našeho brankára. To by bolo kruté, ne? Lebo my, vieš, často tam prepuknutie vášne, chalani sa začnú byť na lade, potom moderátor povie, že a nechali sme sa uniesť. Zopakuj to ešte raz, ty kokos, sme piči do rána. Prosíme si výkupné. A najviac by bolo čo, kto by mal odvahu, jaký moderátor, už končí ten zápas taký vyrovnaný, nerozhodne, a vieš, a ten kokot na konci začne nahlas. 5, 4, 3, 2, vieš, vidíš, jak si dávajú tie dresy do piče, tu tie prskavky kokoti. Hovorím, slovné spojenia našich moderátorov by začali dostávať úplne iný význam. Keď som pozeral tých našich hokejistov, tak ma napadli dva vtipy. Slovenskí hokejisti sú ako čínske DVD, všetko prehrajú. Alebo slovenskí hokejisti sú ako Titanic, kým sa nedostanú na ľad, všetko v pohode. A toto čítam, lebo toto sa nedá naučiť. A to sú naozaj výrazy, ktoré som kvôli vám sedel na tej, pri tom kokotskom športe. Ako je to dosť kokotina, akože dospelý chlap si dá korčule, je tam zima, on má drevenú palicu nejakú do piči zahnutú, umelú hmotu naháňa jak kokot. To už je veľa aj na vás, ne, toto? To je akože cest, podľa mňa. Počúvajte, tieto, kam chodia, ja neviem, že či tých našich moderátorov z RTVS, či robia castingy na mokro hajskej, alebo im dávajú akože naozaj na piču drogy, nejaké piko po záruke do piči, už len ten spodek to žlté, alebo ja neviem, tyko. Čo? Čo? Ne? Obidve naraz je tiež dobrá. Počúvajte výrazy, zapísal som. Sice zinkasoval dva góly, ale zatiaľ nemohol. A kto za to mohol? Ne, on, ne, alebo
potreboval by konečne predviesť niečo z jeho hokejového talentu. To by sa tiež zlišilo, zvlášť keď si kapitán hokejového tímu. To sú také malé momenty pre brankára, ktoré chytá len náhodou. Nepresvedčilo ma to stále, toto, že naši striedali a súper, ako by o tom vedel, a hneď zvýšil tlak. Čo ti jebe? Ten súper, jaký musí byť bystrý, keď vidí, že naši striedajú. A oni taký drzí ešte zvýšia tlak. Nahral mu to predbrankára pred bránku, ale ten, ktorému to nahrával, medzi týmto miesto opustil. Čiže poviem to jednou vetou, je kokot. Ne, on to opisuje. Nahral mu to predbrankára pred bránku, ale on to miesto medzi... To už som vybral príborový nož a začal som sa jemne bodať do krku. Ale... Ale to nebol ešte, to ja už som si myslel, že to je vrchol. Ne, chlapci to zvládli dobre, napriek tomu, že prehrali. Hovorím, čo mi je? Ja som sa stratil. Hovorím, ani Jerry tu nebol, nic sme nefajčili, fučo mi nenechal žiadne vitamíny. Otvorili sme mu diaľnicu cez polku Klziska. Silné pomenovanie, že... A ty naši kokoti to zas dojebali. Na druhej strane musíme brankára pochváliť. To povedal moderátor po zápase, ktorý sme prehrali 0-5. Za čo ty kokoče? Mal pekne nalakovanú škrabošku. Vysvetľuj, doplňuj. Toto. Brankár len čaká, že ho ten puk trafí a že je v dobrom postavení. Tak toto robí brankár, ty kokot. To fakt ste mali pravdu. Ten Jerry tam mal stáť. Nikto ešte by, ešte by išiel do objemovky predtým. Samozrejme. Čo máš ty? Flašku vinka? Aha. Mhm, chlapci. Toto bude veľké. Len minerálky, no. Čiže vieme, kto z vás dvoch chce viacej jebať. Ale potom, a potom tie múdrosti, čo sú také, že to už stojí na to, aby si si to dal na prsa vytetovať v čínštine. Toto. Bez gólov ešte nikto nikdy zápas nevyhral. Hovorí, ty si jadrový fyzik, ty koko, teba je škoda za mikrofónom v RTVS. Tento moderátor ma tiež svojim postrehom dosť zmiatol, keď konštatoval, keď brankár inkasuje 5 gólov, je ťažko hovoriť o dobrom výkone. Tak ty, keby si čajku jebal 5 sekúnd a potom jej budeš hovoriť a hovor mi roko, hovor mi roko. Výsledok je 0-5, ale chalani plnili veci, čo sme im povedali. To povedal tréner po tom zápase. Hovorím, ty koko, tak ja nechcem vidieť priamy prenos z ľadu. Ja chcem vidieť priamy prenos tej šatne. Čo im hovorí ten kokot, keď oni prehrajú 0-5 a on povie, plnili veci, čo sme im povedali. Choď tam, len sa tak pokorčuluj, vy dvaja sa pobijete. Ty vždy, keď pôjdeš okolo kamery, rob toto. Alebo čo im dáva, aké príkazy? Ďalší, kokot, tam sú... Ten moderátor by sa mal volať Bystrík, kokot, a že... Presilovka ako z učebnice. I keď sme neskórovali, mali sme veľa šancí. Hneď som mu chcel volať a že odpovedať. A mňa z toho kokot bolí. Toto nám pomôže. Alebo... Toto ma zabilo. To už som podľa mňa aj vidličkou sa píchal do krku, do tepny.
huk trafil presne, ale nikto nevie, kde skončil. Tak jak vie, že presne trafil ten puk, keď nevie ani kde skončil ten puk? Až plujem do piče. Najviac ma dostalo, keď moderátor zajebal o našom brankárovi, že kopec striel bolo na ňo nepríjemne tvrdých. Ach, také čosi. Tak ten zlý, zlý, bakaný, super hokejista na nášho brankára strieľal po lade s pučiskom nepríjemné. To by tak malo vyzerať, že už ide a už je treba zrús a už by kričal na toho: môžem strieľať? A ten náš, že počkaj, počkaj ešte chvíľu. On že, dobre, už môžem. On že, môžeš, ale nie nepríjemnú. Fakt ma to odjebalo. To som pozeral len dva zápasy. Celú stranu som si zapísal týchto perál. Fixujte. Fakt. Však robíte, ste tu silné firmy, však občas robíte aj pre postihnutých nejaké akcie, večerky. Toto sú moderátori, ktorí by to mali moderovať. Nech to publikum rozumie ľahšie, o čo tam ide. No ja som mal pocit presne z tých moderátorov, niektorí, že chodia na kurz reči k Dankovi. To bolo v tom duchu. Počkaj, neodchádzaj, nevypínaj to. Teraz príde totiž najväčší for z celého stand-upu. Koľko rozprávam? Aha, ja som si to nestopol, ako kot. Povedzte, že kedy dosť, akože citlivo mi to treba naznačiť. Citlivo. Lady, že chod do piče. No. Kokot chceš? Kde si, zlatino, ťa nevidím? Ahoj, ahoj. Potom sa niekto dohodneme.